Sezóna výmolov sa začala a je potrebné venovať im zvýšenú pozornosť. Zimné obdobie sa vždy podpisuje na stave povrchu vozovky. Je tu veľa výmolov a nerovností ciest. Tieto môžu dať kompetenty odstrániť len postupne. Veríme v to, že sa neočakáva žiadne silné sneženie alebo mrznutie, preto sme už začali opravovať diery na cestách. Na tento rok je v rozpočte schválených 100 000 eur nie len na výmole, ale aj na opravu obrubníkov. Aj keď sú práce na údržbe ciest v Komárne už v plnom prúde, oprava výmoľov v celom meste môže každoročne trvať týždne alebo dokonca mesiace. Vedúci komunálneho oddelenia upozorňuje všetkých účastníkov dopravy, aby venovali zvýšenú pozornosť a boli ohľaduplní voči pracovníkom údržby ciest. Chcel by som poprosiť obyvateľov a tiež poďakovať obyvateľom, aby v čase, keď sa uskutočňujú tieto práce na cestách, dávali pozor na našich pracovníkov, aby vodiči spomalili a bezpečne ich obišli. A všetkých žiadame o trpezlivosť, pretože opravy na cestách nemôžeme vykonávať všade naraz. Súčasne s opravou ciest sa rozbehli aj rekonštrukcie chodníkov. Koncom minulého roka schválili poslanci zastupiteľstva na tento rok 150 000 eur na obnovu chodníkov, pričom sa vybrali úseky chodníkov, ktoré majú najvyššiu prioritu. Ako prvý by som spomenul chodník spod železnice smerom na Petőfiho ulicu, pretože táto oblasť je dosť dôležitá. Vybudovali sme tu už stojany pre bicykle, ako aj úschovne pre bicykle. A vybudujeme tu aj dokovacie stanice pre elektrobicykle. Jedným z hlavných cieľov tohto roku je pokúsiť sa spojiť tieto obnovy so strategickými a komplexnými cieľmi. Chceli by sme dať do poriadku okolie železničnej stanice vrátane chodníkov, keďže začína obnova autobusovej stanice, ktorú financujeme z fondov. Chceli by sme, aby sa v tzv. Bráne mesta, ktorou železničná i autobusová stanica bez pochyby je, obnovili chodníky. Na druhej strane je pre nás dôležitý aj úsek medzi Klapkovým námestím a pevnosťou, keďže tadiaľ sa turisti dostávajú k pevnosti. Ním sa dostanete do univerzitného centra a v tomto úseku sa snažíme neustále rozvíjať tamojšie trhovisko, do ktorého by sme chceli investovať aj v tomto roku. A boli by sme radi, ak by do budúcna zohrávalo ešte dôležitejšiu úlohu. Amire idén is fogunk még költeni, és szeretnénk, hogy a jövőben még fontosabb szerepet kapjon. V Komárne musí miestna samospráva zabezpečiť 105 kilometrov cestných úsekov a 67 kilometrov dlhú sieť chodníkov. Na tento účel cielene neexistujú grantové výzvy, takže každé euro vynaložené na opravy bude z rozpočtu mesta.